Vianočné podujatia v meste Sobrance zahájili zasvietením prvej adventnej sviečky na spoločnom adventnom venci. Druhú adventnú nedeľu do mesta zavítal Mikuláš. Divadelné predstavenie pre všetky deti aj stretnutie so samotným Mikulášom pripravilo Centrum voľného času v Sobranciach. Nechýbalo spoločné rozsvietenie vianočného stromčeka. Predvianočnú náladu a najaktuálnejšie informácie z vášho mesta vám prináša Sobranský magazín v nasledujúcich minútach. Rozsvietením prvej adventnej sviece na spoločnom adventnom venci odštartovali Sobrančania okrem štvortýždňovej prípravy na vianočné sviatky aj sériu predvianočných podujatí. Mesto Sobrance v spolupráci s cirkvami oboch obradov zorganizovali spoločné požehnanie a rozsvietenie prvej adventnej sviece na adventnom venci, aby symbolicky otvorili duchovnú prípravu na sviatky narodenia Ježiša Krista, známu ako obdobie adventu. Majestátny adventný veniec krášil priestor pred budovou mestského úradu. O jeho realizáciu sa postarala domáca výtvarníčka Paula Zoláková. Myšlienka vznikla úplne jednoducho. Ja som mala potrebu, lebo adventný veniec je taká klasická záležitosť do každej rodiny počas adventných sviatkov. A ja som chcela, že by to také rodinné duchovno bolo prenesené aj do mesta, keď sa budú rodiny s deťmi prechádzať, aby si to obzreli a bolo to pre nich milé. A treba aj tie maličké deti, aby sa čo to dozvedeli, kedy sa zapaľujú sviece jedna po druhej. A veniec vznikal, no najprv sa to rodilo v hlave trošku dlhšie, ale tá realizácia bola potom taká veľmi rýchla, jednoduchá, keď sme to dali dokopy s manželom. Urobila sa konštrukcia, naukladali sme na to čečiny. Včera nám trošku popršalo, bolo to také veselé, ale zvládli sme to. Samotnému rozsvieteniu prvej symbolickej sviece predchádzalo posvetenie. Posvetiť nový adventný veniec všetkých Sobrančanov prišli duchovní predstavení rímskokatolíckej i gréckokatolíckej cirkvi v Sobranciach. Táto akcia je výnimočná práve tým, že sme vonku, nie sme v liturgických cirkevných priestoroch. Znamená, že prenášame vieru do úplne iného priestoru, ako to bežne robíme. A to je práve to pekné, že ten advent sa nemá žiť niekde len v komórke alebo v kostole, ale že sa chce žiť vonku. Tak tá myšlienka toho venca, tu je to rozsvetľovanie svetla, ako by znamenalo, že chceme byť radosnejší, krajší, peknejší a tie Vianoce nás rastú. Rastie duchovno a nerastie chtivosť po kupovaní alebo po materiálnych hodnotách, ktoré tak nedajú radosť. Ale svetlo zo života, radosť zo života nám robí radosť. Čiže nás tak pobáda aj tento veniec ku duchovnému životu a k radosti, ku tomu, že sme ochotní žiť pre iných, rozdávať sa v podstate také pekne duchovno v priestore, by som to nazval. Adventný veniec má Sobrančanom pripomínať blížiace sa vianočné sviatky a upriamiť ich pozornosť na duchovnú prípravu na najkrajší kresťanský sviatok v liturgickom roku. Veľmi sa tešíme na Vianoce, som šťastná, že tak sme sa tu mohli zísť, že stále môžem byť v spoločenstve doma, v rodine, viac by sme sa potrebovali modliť, lebo fakt veľmi to potrebujeme a chceme, aby to ostalo po nás. Čím som staršia, tým to vnímam ináč, proste viem, že nie sme tu nadarmo na svete, musíme byť dobrí, musíme sa polepšovať, no a čakať radosťou Vianoce aj vám všetko dobre. O slávnostnú atmosféru na slávnosti sa svojím spevom postaral zbor svätého Vavrinca, ktorý pôsobí pri rímskokatolíckom kostole svätého Vavrinca v Sobranciach pod taktovkou dirigentky Antónie Mihálikovej. Predvianočné podujatia v Sobranciach pokračovali druhú adventnú nedeľu v priestoroch Domu kultúry. Počakávaní boli predovšetkým všetky deti, ktoré sa už tradične 6. decembra prišli pozrieť na mikulášsky program. O ten sa aj tento rok organizačne postaralo Centrum voľného času v Sobranciach. Stalo sa už tradíciou, že počas mikulášskych osláv, počas svätého Mikuláša, naše Centrum voľného času pripravuje stále pre detičky nášho mesta zaujímavé podujatie, teda popoludnie. Aj tento rok sme si pripravili pre detičky rozprávkové popoludnie s rozprávkou Cililink. A
Máme jednu takú novinku, že budeme slavnostne rozsvetcovať stromček a osvetlenie nielen tu v divadelnej sále, ale veľkým prekvapením je to, že budeme rozsvetcovať stromček spoločne pred mestským úradom. Divadelné predstavenie do hľadiska prilákalo stovky nedočkavých detí, ktoré predstavenie sledovali so zatajeným dychom. Na záver predstavenia boli odmenení výhercovia vianočnej súťaže, ktoré pre deti každoročne pripravuje Centrum voľného času. V tomto okamihu boli už všetky deti v napätom očakávaní, či Mikuláš do mesta príde. Z jeho príchodu sa napokon tešili nielen malí, ale aj veľkí. Dnes sme v našom meste privítali Mikuláša, ktorý priniesol veľmi dobrú náladu a darčeky pre naše deti. Som veľmi rád, že tu v divadelnej sále Domu kultúry bola taká perfektná atmosféra, že si to deti užili. A mňa osobne to tak pre srdiečku veľmi zahrialo a vrátil som sa možno aj spomienkami do svojho detstva, ale aj do detstva svojich detí. Dnešný Mikuláš je jedným z mnohých podujatí, ktoré sme pripravili pred Vianocami. Minulého týždňa sme zasvietili sviece na adventnom venci spolu s našimi duchovnými otcami a som veľmi rád, že adventný venec sa Sobrančanom páči. Chodím neraz neskoro večer z práce a vidím, ako sa auta zastavujú pred mestským úradom a ako ľudia obdivujú nádheru adventného venca. Nechýbali ani mikulášske balíčky a pozdrav od Mikuláša pre všetky deti v Sobranciach. Chcem pozdraviť všetky deti v Sobranciach, aby boli dobré ako doteraz. Pozdravujem vás a prajem vám veľa zdravia, šťastia, lásky a buďte všetky dobré. Dovidenia. Milým zvykom v predvianočnom období aj obľúbená výstava vianočných pohľadníc, ktorú si mali možnosť pozrieť všetci návštevníci predstavenia. Tí, ktorí to nestihli, tak môžu ešte stále urobiť až do 20. decembra, dokedy celá výstava potrvá. Výstava, ktorú máme inštalovanú v dolných priestoroch, tak tá je vlastne tiež takou, stala sa tradíciou, pretože už prebieha druhý rok. A musím pochváliť základné školy v našom okrese, ktoré sa veľmi aktívne zapojili do tejto našej výstavy, ale nie len oni, ale aj naši starší seniori, ktorí nám poskytli pohľadnice, aby sme mohli vystaviť čo najviac pohľadníc. Mikulášskú nedeľu v Sobranciach napokon ukončili spoločným rozsvietením vianočného stromčeka, ktorý bude odteraz zdobiť centrum mesta. Za stromček chcem poďakovať lesnému závodu tu v Sobranciach, pochádza z lesnej správy Remecké Hamre. A verím, že aj tento stromček prispeje k tej správnej vianočnej atmosfére tu v našom meste. Už na budúci týždeň nesie trocha vianočnej atmosféry do nášho mesta prvý vianočný bazár v Sobranciach. Vianočný bazár aj vo vašom meste. Vedeli ste, že dobrý nákup môže byť aj dobrým skutkom? Mesto Sobrance vás srdečne pozýva na spoločné stretnutie na Vianočnom bazári. V nedeľu 13. decembra o 14. hodiny pri Dome kultúry v Sobranciach. Príďte si vychutnať trocha vianočnej atmosféry a pomôcť dobrej myšlienke. Stretneme sa v nedeľu 13. decembra o 14. hodine pri Dome kultúry v Sobranciach. Mesto Sobrance pozýva všetkých obyvateľov na spoločné verejné zhromaždenie, ktoré sa uskutoční 14. decembra 2015 so začiatkom o 17. hodine v priestoroch Domu kultúry v Sobranciach. Posledný krát v tomto roku sa na zasadnutí mestského zastupiteľstva zídu aj naši poslanci. 12. zasadnutie v tomto roku sa uskutoční 15. decembra o 13. hodine vo veľkej zasadačke Mestského úradu v Sobranciach. Viac informácií o pripravovaných podujatiach, pozvánky na akcie i archív jednotlivých vydaní Sobranského magazínu nájdete na webovej stránke www.sobrance.tv.